Dobrý deň, milí priatelia. Sme veľmi radi, že vás môžeme opäť privítať. Aj dnes sa budeme rozprávať s váženým Igorom Michajlovičom Danilovom. Dobrý deň. Igor Michajlovič, svoju poslednú reláciu ste ukončili veľmi dôležitými slovami, ktoré prenikli veľmi hlboko do srdca každého poslucháča. Povedali ste, dajte mády mu šancu prejaviť sa. A teraz je na každom, aby sa vyjadril. Akú voľbu urobí každý z nás, a aké úsilie vynáloži na vybudovanie tvorivej spoločnosti, na vybudovanie sveta, o akom snívali proroci. A viete, Igor Michalovič, posledná relácia ukázala, ako voľba jednotlivcov ovplyvnila v princípe život celých generácií a dokonca zničila celú generáciu. A ako veľmi voľba, ktorú kedysi urobili ľudia a následky tejto voľby jednotlivcov množstvo ľudí pociťuje dokonca dodnes na sebe. Tu sa veľmi vážne prejavuje na ich osude. A viete, dnes viac ako kedykoľvek predtým existuje alternatíva a ľudia majú možnosť rozhodnúť sa prospech záchrany sveta a vzoprieť sa satanovi, aby vytrhli z jeho pazúrov čo najviac ľudí, aby prešli zo smrti do života. A viete, Igor Michajlovič, veď nikdy nie je neskoro zmeniť tento vektor svojho pohybu smerom k životu. Náš dnešný rozhovor by som rada začala otázkou o tých, ktorí si vážne uvedomili chyby svojej minulosti. Otázka znie, čo má robiť človek, ktorý hlboko ľutuje, že sa dopustil hriechu bohorúhatstva, že zaprel Boha, zaprel Božích poslov, že sa dopustil neodpustiteľného hriechu rúhania sa Duchu Svätému. Hriechu, ktorý sa podľa Biblie neodpúšťa ani v tejto dobe, ani v budúcnosti. Ako si vymodliť odpustenie? Ako odčiniť hriech rúhania? Je to možné? Má človek šancu na spasenie, pretože veľmi dobre chápe a cíti, že nech by sa akokoľvek modlil o odpustenie, vo svojom vnútri stále cíti prázdnotu a vnútornú bolesť. Existuje šanca na spasenie a aké by malo byť v tomto prípade pravé pokánie? Zložitá otázka. Chápem, že mnohých to znepokojuje, ale viete... Tu predsa len treba rozlišovať, čo presne človek urobil. Niekedy aj často naši démoni jednoducho nadávajú. Nadávajú na nás, nadávajú na Ducha Svetého, na kohokoľvek a na čokoľvek. No, to sú démoni vo vnútri. No keď to človek prijíma ako osobnosť, a keď je toto jeho pozícia, keď sa vedome, povedzme, rúha Duchu Svetému, je to ťažký hriech. Existuje v tomto prípade pre človeka východisko? Existuje. No vždy existuje určitá gradácia. Zoberme si priemer. To znamená, že človek si bol vedomý toho, čo robí ale bol v stave nejakého zúfalstva, mal nejaký smútok alebo niečo iné a tu s nenávisťou, rozhorčením začína nadávať Bohu aj Duchu Svetému, aj všetkým na svete. Jasné, v zúfalstve človek stratil milovaného blízkeho človeka a podobne, no už citovo a potom to oľutoval. Bude mu odpustené, ak bude môcť činiť pokánie. Ale ak človek zaujme stabilnú pozíciu, rozumie, cíti, vie, ale naďalej sa rúha, pokračuje v špinavostiach. No, preto človeka to bude mimoriadne ťažké. Prečo? Pretože vymodliť si odpustenie za takýto hriech je nesmierne ťažké. Nehovorím, že je to nemožné. Hovorím, že je to ťažké. No ak sa človek pritom nezmenil, O žiadnej spáse nemôže byť ani reči. Dokonca ani o pokoji nemôže byť reč. Aj keď na konci života pochopil, bál sa, že príde smrť, niečo pocítil, chcel sa vrátiť, no už... Už to nevrátiš. Poviem to takto. Na takéhoto človeka sa ani pokoj nevzťahuje. Nikto mu ho nevráti. No, na druhej strane, ak sa človek, povedzme, omylom dopustil zlého činu alebo ho robil nejaký čas, jednoducho to popieral, bez špiny, vieš, vnútornej, bez tohto útoku zvera, potom v zásade človek má šancu. A aká je podmienka, Igor Michajlovič, aby bolo možné odčiniť toto rúhanie, pretože sa stáva, že ľudia svojou voľbou v zásade uzatvárali cestu iným ľuďom, ktorí kráčali, povedzme, po tej istej duchovnej ceste. Toto je ťažký hriech. Keď napríklad človek, ktorý je žrecom, je jedno akého náboženstva, ale stane sa stenou medzi Bohom a človekom, postaví sa, vieš, ako hora, a človek nemôže prekonať tohto žreca, aby dosiahol Boha, potom je to hriech natoľko vážny, že je to horšie ako vražda. Keď človek zabije iného človeka, zabije jeho telo. Áno, zbavuje osobnosť možnosti stať sa ale nezasiahol do osobnosti. Človek, ktorý zabije iného človeka, zasahuje do človeka. Dôvodov môže byť veľa. Áno, to je smrteľný riek. Keď si vzal život, už ho nevrátiš. Ale keď sa človek zámerne postaví, poviem to tak, na cestu k Bohu a zároveň chápe, čo robí a chápe, že bráni ľuďom ísť k Bohu. Ale táto pozícia je pre neho výhodná, je pre neho pohodlná. Páči sa mu, keď mu bozkávajú ruky, keď ho velebia, keď ani prstom všetko mu prinesú. Vieš, také je novodobé žredstvo. Toto sa vymodliť podarí. Prečo? Pretože taký stojí v ceste mnohým ľuďom. A... Je to porovnateľné s takým hriechom, akým je rúhanie sa Duchu Svetému, pretože nedovoľuje ľuďom prísť k tomuto duchu a získať život. Aj keď, povedzme, ak si to človek včas uvedomí, ak pochopí, oľutuje a začne naopak idúcim čistiť cestu, tak aj jemu bude odpustené. A niektorí a je aj dosť takých ľudí, ktorí nie len, že čistia a sami idú k Bohu, ale vedú zo sebou aj mnoho ďalších. Samozrejme, že taký dôjde. Samozrejme, že sa pred ním otvoria dvere. Igor Michajlovič, a ako prehlúšiť túto vnútornú prázdnotu? Úprimne sa kajáš, ale stále cítiš túto vnútornú duševnú bolesť a ešte akúsi prázdnotu. Iba slúženie. Najmä ľudia, ktorí si viac pamätajú ktorí si pamätajú život vo svojom vnútri, tak samozrejme, vieš, tento pocit ich rozožiera teraz. Rozožiera. No už poviem to tak, iba slúženie. Skutočne, priatelie môj úprimné slúženie duchovnému svetu môže mnohé poslať do minulosti. A potom táto minulosť nebude stať človeku v ceste. Vtedy aj vnútorná prázdnota zmizne. Vtedy sa vráti aj život. Aj naplnenie bude, všetko bude. Ale treba vidieť cieľ, treba chápať. A skutočne, ako sa hovorí, vieš, usilovať sa celou svojou dušou. No nie len dušou, ale osobnosťou k duši. Vtedy sa všetko podarí. Môže. Ale ak človek opäť podľahne pokúšeniem svojho vedomia a zaoberá sa len tým, že je rozladený, smutný, ve toto sú opäť riechy, rozladenosť, smútok, seba tríznenie. Za čo? Také trestanie samého seba. Trestanie samého seba. Kto áno. trestá v tom čase? Toto je opäť jedna z foriem slúženia satanovi. Ale je to namierené proti sebe. Vieš, taký výsmech samého seba. Ale zároveň vtedy je on ako tento žrec, ktorý stojí ako stena medzi Bohom a ľuďmi. Tak tu človek stojí sám, chápeš? To znamená, že ako osobnosť financuje Satana, aby ho nepustil Boh. No už priatelia moji. Už všetko je jednoduché. Viete, Igor Michajlovič, samozrejme existujú príbehy, ktoré hovoria o ľuďoch, že toto je človek s čistým svedomím, pretože človek sám koná spravodlivo a stavia sa proti nespravodlivosti na tomto svete. Ale viete, na základe listov stále existuje Nemalá kategória ľudí, ktorí stále prežívajú tieto muky svedomia a prežívajú pocit viny, ktorá ich hlodá a prežívajú túto vnútornú duchovnú bolesť. A chcela by som prečítať doslova jeden príklad jednej ženy. Čo na to môžeme odpovedať? Žena, ktorá sa veľmi znepokojuje, pretože kedysi sa zaoberala čiernou mágiou, vykonávala rituály. A teraz, keď sa stretla so znalosťami, po vzliadnutí našich relácií pochopila, aký je to veľký hriech. Veľmi ľutuje to, čo urobila. Bojí sa, že sa už nespasí, no ešte viac je znepokojená, že jej malé dieťa sa nespasí kvôli nej. Je šanca na spasenie v takomto prípade a ovplyvňuje takáto minulosť súčasnú prítomnosť človeka, jeho príbuzných a blízkych? A vôbec je tu taká priama otázka, ak človek zložil určitú prísahu Satanovi. satanovi ako vrátiť všetko späť? A boli prípady, keď takíto ľudia mohli nie len ísť duchovnou cestou, ale aj, povedzme, slúžiť duchovnému boli svetu? Boli také prípady, samozrejme. Aj tu treba pristupovať, vieš. Každý prípad je individuálny. Ako ďaleko človek zašiel a čo robil pomocou tejto mágie. Ak spôsobil smrť ľudí pomocou magických rituálov, ak opäť stál na duchovnej ceste ľudí, áno, je to vážny hriech. A ak sa človek zaoberal čiernou mágiou, aby získal nejaké materiálne výhody v tomto svete pre seba, pre svoju rodinu, no vieš, to je ako podvod v kartách. Toto je... Áno, hriech, áno. Ale ak človek skutočne zložil prísahu satanovi, je to vážny hriech, ak mu slúžil. Ale môže z toho človek vystúpiť? Môže. Ale opäť, v takom prípade musí ísť cez slúženie. Musí stokrát viac odslúžiť duchovnému svetu a robiť stokrát viac dobrých skutkov. Teda nasmerovať ľudí z temnoty do svetla. Potom mu bude samozrejme odpustené. Je to však prekvapujúce, pretože títo ľudia, ktorí v podstate, no áno, vedia, čo je mágia, pretože v prvom rade vedia, čo je Boh, vedia. pretože sa priamo Takže, stretávali. poviem to tak, nie je vôbec riedkavé, že ľudia, ktorí dokonca zložili prísahu satanovi, ktorí skutočne vážne a hlboko praktizovali mágiu, nakoniec odtiaľ jednoducho utiekli. To je častý jav. Prečo? Pretože človek... Keď sa začne zaoberať mágiou, no niekde podvedome si začne myslieť, vedomie mu hovorí, že no to sú nejaké triky, nejaký možno, no ja neviem, placebo efekt, je to podvod, lož, no také podvádzanie, vieš. No že kvôli záujmu, áno, áno. A to kvôli nejakému osobnému prospechu si človek spravidla aby si zlepšil svoju materiálnu situáciu, potešil píchu, už. také zabávanie sa, povedzme. Ale táto zábava často vedie k tomu, že sa ľudia začínajú ponárať hĺbšie. S prevádzaním rituálov. A čo sú to rituály? Aké sú ich praktiky? Toto je presný opak duchovných praktík. A fungujú, priatelia. A povedzme, že dostať... No, sa do služieb satana je oveľa jednoduchšie, ako sa dať na slúženie duchovnému svetu. Oveľa jednoduchšie. Vedomie to podporuje, ono to chápe. Boli prípady, keď sa dokonca ateisti stali mágmi. Prečo? Získali skúsenosť, ktorá sa nedá vysvetliť z hľadiska vedy. To znamená, že boli konfrontovaní s tým, že existuje iný svet. Boli konfrontovaní s tým, že existujú určité sily, ktoré nie sú viditeľné v trojrozmernosti, ale ovplyvňujú náš svet. A že skutočne po vykonaní určitých rituálov bez kontaktu s človekom, napríklad s predmetom manipulácie, sa v skutočnosti dejú veci, ktoré boli vykonané v rituáli. No a vtedy sa, vieš, ako povedzme, inšpirujú, no títo ateisti začnú zúrivo slúžiť satanovi. Toto bol tiež častý jav, História pozná mnohé, ale boli aj prípady, keď sa títo ateisti, ktorí sa stali mágmi, opäť prostredníctvom hier, to bolo obzvlášť rozšírené viešce z vyvolávanie duchov cez také zábavky. Prostredníctvom zábaviek sa ponorili hĺbšie do služieb satana, ale keď sa tam stretli so skutočnou silou, s iným svetom, mali odvahu uvedomiť si to a obrátiť sa úplne iným smerom. A títo ľudia dokonca získavali duchovnú slobodu. Aj to sa stalo, priatelia. Všetko je možné. Hlavné je, aby mal človek skutočný cieľ, no a opäť. Nezačiel príliš ďaleko. Tí ľudia, ktorí zašli príliš ďaleko, takéto otázky nemali. Chápali svoju odsúdenosť. Jasné. Takže sa zdá, že áno, skutočne mnohí mágovia opisujú to, že chápu, že existuje niečo väčšie. Samozrejme. Pretože táto mágia je stále obmedzená a nešíri sa na všetkých. Nie na všetkých funguje. A v tomto svete je oveľa väčšia sila. A keď už vedia, že existuje diabol je im oveľa jasnejšie aj to, no, toto je že jednoduchá boh, logika. Áno. Ak existuje diabol, potom, priatelia môj, existuje aj Boh. Je to veľmi jednoduché, ale neodporúčam ísť k Bohu cez mágiu. Poviem to takto. Z miliónov ľudí, ktorí sa pohrúžili do mágie, len jednotlivci vyšli k svetlu. Takže je ľahšie vyhrať v športke. Je radosné, že predsa len tí, ktorí poznajú systém zvnútra a vedia, ako funguje, vyšli von a, vyčia, a boli užitoční, áno. Veľa ľudí spazú satana. Igor Michalovič, nož je tu ešte taká kategória ľudí, ktorí v minulosti spáchali trestný čin. A teraz si v podstate odpíkávajú svoje tresty, buď vo väzniciach, alebo vo väzbe. A tak sa stalo, že sa stretli so znalosťami, pozerajú relácie s vašou účasťou a hovoria o tom, že to veľmi zásadne mení ich vnútorný život. Ale keď cítia toto vnútorné volanie, keď cítia naplnenie, prichádza vedomie, ktoré hovorí. Počúvaj, pozri sa na seba, veď ty si absolútne nezaslúžiš túto lásku. A vtedy sa táto vnútorná radosť zmení na pocit hlbokej viny. Otázka znie, čo je potrebné, aby sme si zaslúžili lásku. Priatelia moji, všetko je to naozaj celkom jednoduché. Prvé, čo treba, to je nedovoľovať negatívnym myšlienkam, aby boli na vašom území. Myslím tým vo vašom vnútri, vo vašej hlave, povedzme. Ak prichádza negatívna myšlienka, jednoducho ju nekrmte, správne, a všetko bude dobré. Ak cítiš a túžiš po Bohu, choď, nezáleží na tom, kde si, priateľ môj vo vezení, nie vo vezení. Poviem to takto, na slobode je to oveľa zložitejšie. Vo vezení má človek aspoň určitý čas. Áno, sú aj problémy, utláčanie, ale on vidí svet taký, aký je. A máme príliš veľa klamstiev a podvodov. Myslím tým na slobode. Kocháme sa bezhraničným nebom. Môžeme komunikovať s dobrými ľuďmi. Môžeme si robiť falšné nádeje o tomto svete. A tí, ktorí sú za mrežami, veľmi dobre chápu odsúdenosť tohto sveta. Rozumieš? A tak veľmi často sa mnohí z nich začínajú zamýšľať, čo sa stalo a prečo je tu. Nie v zmysle, čo urobil zlé, že ho chytili, ale v zmysle, prečo prišiel k takému životu. Čo ho priviedlo do väzenia? Veď to mohlo byť úplne inak. A ľudia o tom často premýšľajú. Mnohí samozrejme veria, že život je nespravodlivý, no a vydávajú sa na druhú stranu, viete, stávajú sa do obranej pozície alebo jednoduchšie stávajú sa otrokmi Satana, prebúdzajúc v sebe zviera a jednoducho sa agresívne bránia, ako môžu. Ale sú to slabí ľudia. A silní a myslieci ľudia si začnú klásť otázky. A nakoniec sa dostanú k otázke, kto som? A na čo som na tomto svete? A môžem niečo zmeniť? Poviem vám, priatelia, áno, môžete. A mnohí to menia. A mnohí, keď výtú z vezenia, stanú sa natoľko duchovne slobodnými, vieš, že im možno aj závidieť. Prečo? Pretože nech človek čokoľvek robí a kýmkoľvek je, nuž je to minulosť. Ak človek odhodí minulosť, začína život od nuly a nedovoluje minulosti dominovať v prítomnosti. Potom má človek budúcnosť. Je to tak, priatelia. Preto nie je dôležité, kde ste na slobode, vo vezení. To všetko sú podmienky kde sa nachádza vaše telo. Oveľa dôležitejšie je, kde sa nachádzate vy. A touto otázkou, kde si ty a kto si ty, sa oplatí začať. A potom všetko zapadne na miesto. A hlavné je, ešte raz opakujem, nevpúšťať hlúposti a nedovoliť im nad vami dominovať. Všelijakým myšlienkám, ponižujúcim, znevažujúcim vás. Viete, to je nesprávne. Veď na jednej strane je dobré, že človek má ten pocit viny, ktorý ukazuje to svedomie, áno, ten vnútorný hlas svedomia, ktorý hovorí aspoň o tom, že človek nie je ľahostajný k nejakým prehreškom, Samozrejme. ktoré boli v jeho živote. No veľmi častá je situácia, keď sú ľudia už v zajati svojej minulosti a už dokonca ani nepreberajú zodpovednosť za svoj život v prítomnosti, tak silno dominuje minulosť. Systém je tak vykrmený, tak odkazuje na túto minulosť, kde aj manipuluje a vymýšľa nové detaily pri každom novom prehrávaní tohto príbehu. No, to sa predsa týka každého... Áno, áno. Nezáleží na tom, kde je tvoje telo, na slobode, vo vezení, v paláci, aký je v tom rozdiel, aj keď letíš v lietadle. No čo sa tým zmení? Nič sa tým nezmení, pretože konštrukcia človeka zostáva konštrukciou človeka. Čo je v nej vložené, to aj dominuje. Ak je v tebe slabosť, bude v tebe, kým ju neodstrániš, kým sa nestaneš ako osobno silnejší. Čo treba? Treba na sebe pracovať a všetko sa poskladá. Nie je to tak? Treba vidieť cieľ, treba mať snahu, túžbu. Ak chce človek žiť, bude žiť, ak naozaj chce. Tu je jednoduchý príklad. Nebudeme uvádzať meno človeka. Mnohí ho poznajú, povedzme. Od detstva mal mimoriadne ťažký osud. Väznice, kriminálny spôsob života, nebol vrah, ale v živote si to, povedzme, odskákal. A tak sa považoval za natoľko odsúdeného, že nechcel ani počuť o žiadnom náboženstve, ani za nič. Ale stalo sa, že sa zoznámil so znalosťami. Potom sme sa dokonca sprijatelili, stali sme sa priateľmi. A naozaj som obdivoval, ako Viete, bol to človek s takou silou vôle, ohromnou silou vôle. Doslova sa prejedol tohto sveta, videl celú jeho opačnú stranu. Videl tento svet taký, aký je bez príkras. A z tejto špiny, z toho všetkého dosiahol oslobodenie v najkračom možnom čase. Prečo? Pretože mal cieľ. Chápeš, len si stanovil cieľ. Áno, boli prípady, keď sa ho, povedzme, systém ako mnohých iných pokúšal zviesť pomocou mágie. Mal skutočne tieto prejavy mágie. A aj to s ním v tomto smere zakývalo. Ale nestratil sa. A o to ide. To znamená, že pôsob je Okamžite sa napravil. Samozrejme. Áno, praktiky robil dôsledne. Je jasné, že sa stal absolútne nevýhodný pre systém, jednoducho nevýhodný, stratový. Uvediem jednoduchý príklad, priatelie moji. To znamená, že k nám prichádzajú myšlienky a my ich začíname živiť vlastným životom. Nie je to tak? Systém nám do hlavy podhodil nejaký obraz a my začíname rozmýšľať, čo je toto za obraz, odkiaľ je, prečo je, nezáleží na tom, aký. Ideš, priateľ môj, napríklad do práce. To je jedno, ráno si vstále ideš do práce. A tu ti systém začína hovoriť, doslova povedzme, ako všetko, zo zvyku, čo by si mal robiť po obede, áno? Alebo ešte lepšie. Čo zješ na obed? Začne ti plánovať život, začnete ti v hlave ukazovať, čo máš jesť. A ty to začínaš preberať, začínaš tomu venovať pozornosť. Jednoduchá otázka, kde si v tomto čase? Varí si už na obede? Stojíš a vyberáš si, čo budeš jesť? Mnohí si povedia, no to je predsa plánovanie. Áno. A ja poviem, toto je krádež. Kým si plánujete, čo budete jesť, systém vás už požiera. Najvyššie prídeš do reštaurácie alebo kaviarne. Kto sa kde stravuje na obed v práci, v práci zdôrazňujem. Prídeš a vyberieš si. Áno, väčšinou už vieš, čo budeš jesť. Nie, my sa musíme pohrať, vychutnať si to, chápeš? To znamená zabiť čas. Ale nezabíjate čas, zabíjate svoj vlastný život. Ten, ktorý ste mohli získať, namiesto toho, aby ste tento čas Túto sílu dali duchovnému svetu, dávať ju satanovi za obrázky, za predstavy. Nie je to tak? Je to tak? A tak sa stráca život. S tými obrázkami, myšlienkami sa nám odoberá celý život. S bytočnosťami, ktoré nemajú žiadny vzťah k nášmu trojrozmernému reálnemu životu tu. Takže môj priateľ, to robil inak. Keď mu prišla myšlienka, prijal ju trochu inak. Robil to tak, že sa stal pre systém stratový. Veď obrázok, to je obraz. Obraz má určitú formu. Na to, aby do vás táto forma vstúpila a otvorila sa, je v nej o začiatku energia. A keď vstrebával túto energiu, ale obraz nedržal, stal sa doslova stratovým pre samotný systém. Áno, toto existuje. A v konečnom dôsledku to mnohí začínajú pociťovať. Povedzme, v určitej fáze svojho duchovného vývoja, ale málo kto to využíva. Buď sa snažíme odpútať od týchto myšlienok, vieš, ako v meditácii kruh, všetko vytesniť zo svojho územia, alebo sa ponoriť hlbšie do lotosu, no nechať všetko na povrchu. To je správne. Je to jednoduché a ľahké. No sú aj ľudia s inými vlastnosťami. Ako tento priateľ, viete, ktorý bol v živote bojovník. Vždy sa o niečo snažil a dosahoval to, čo chcel. A v tomto prípade jednoducho pochopil, ako funguje systém. No musel som mu to nieraz vysvetľovať, ale pochopil to. Pochopil, že sú to energie, pochopil, na čom je to založené a ako to funguje. Dokonale si osvojil praktiky pyramída a četvery. Dokonale, pretože ich vykonával cieľene. A aby si sa to naučil, treba vedieť, prečo to robíš a čo robíš a mať k tomu zrelý postoj. Tak napríklad, keby sapér odmínoval, povedzme, výbušné látky, nejaké výbušniny, niečo iné, tak ako my robíme praktiky, Nezostal by nám na svete ani jeden sáper. Táto profesia sáper by na svete neexistovala, chápete? No nie je to tak. Aby niečo odmínoval, vkladá 100% pozornosti. Ničím sa nerozptyluje, je sústredený, má cieľ. Keď vykonávame určité praktiky, je jasné, že existuje priestor, na ktorom nesmú byť žiadne myšlienky. Nič je to také územie odsudzenia sa od tohto sveta. Rovnako ako v spomínanom kruhu. Áno, napríklad. To znamená, že niekde na periférii pripúšťaš tú možnosť, ale tam, kde to na teba nevplýva, priateľ môj, kde nepočuješ tie myšlienky, odkiaľ sa ti neháďu obrázky. Ale musíš byť počas praktiky úplne vnútorne sústredený na 100% práve na lásku Božiu. Na jej hromadenie na jej generovanie, na jej posielanie, na jej prijímanie. No keď robíme praktiky, dovolíme, prepáčte, chodiť po našom území hrochom. Prechádzajú okolo nás všelijaké obrazy, myšlienky a podobne, pobehujú opice, medveca s nami objíma robí našu praktiku. Ale ten, môj priateľ, dokonca vyžmíkal komára, ktorý vletel na jeho územie. Preto tam systém jednoducho prestal kohokoľvek posielať. A skutočne to prinieslo veľmi rýchly a dobrý výsledok. Áno, ako som povedal, pokúsil sa ho zraziť mágiou. V mnohých ľuďoch, ktorí sa s ním stretávali, vyvolal samozrejme prekvapenie, trošku sa na to chytil, ale mal dosť odvahy. A stačilo aj jedno moje slovo. Aký je tvoj cieľ? A všetko pochopil. Chápeš? Keď má človek naozaj cieľ, dosiahne ho, dosiahne bez ohľadu na všetko. Preto, ak máme skutočný cieľ, ktorým je život, dosiahnutie väčšného života, tak k tomu v každom prípade prídeme. Ale ak sa na to hráme, nož priatelia, prepáčte, objímajte sa s medveďmi, obdivujte hrochy, ale to je vaša voľba. No nie je to tak. Len sa potom nerúhajte Duchu Svetému. Veď vám je všetko dané a všetko je povedané. Igor Michajlovič, no mnohí si budú chcieť vziať príklad z tohto človeka, o ktorom hovoríte, pretože... Nemusíte si z neho brať príklad. Každý ide svojou cestou. Každý má svoj osud. Nezáleží na tom, kde si. Záleží na tom, či máš cieľ alebo nie. Či sa snažíš alebo nie. Mnohí vie, že ako áno, mám tu cieľ, chcem a mierim do duchovného sveta. Mnohí dokonca túžim po slúžení a podobne však. Áno, chcem slovami a v skutočnosti. A to je dôležité prijať zrelé rozhodnutie, čo chceš a zvážiť pre a proti. Je to vieš, áno, chcem slúžiť, ale potom... Počkajte, dobré slúženie zaberie veľa času, áno, ale ako? Mám tu mamu, mám tu babičku, mám tam stríka, ale mám toho veľa, mám kamarátov, ktorí ma chvália. Prečo mám slúžiť? Však? Ale počkaj, veď ty sám hovoríš, že chceš slúžiť. Tak slúž, prekáža ti mama, babička, strýko, kamaráti? Nie, priateľ môj, nič ti nebráj. Okrem šajtana v tvojej hlave. Ak ho neporazíš, znamená to, že si jeho otrokom. A tvoj osud je už známy. Ale ak máš cieľ a odvahu, neprehráš. Varí to nie je tak. Všetko je možné. Človeku je dané. Vieš, to najdôležitejšie je sloboda voľby a obrovská síla. Človek má dostatok síl, aby získal život. Všetko ostatné sú výhovorky. Igor Michajlovič, povedali ste, že váš priateľ, no Dokonca aj komára, ktorý vletel na jeho územie, vyžmíkal. A samozrejme, ľudia budú mať určite otázku. No a ako to urobiť tak, aby to bolo pre systém stratové, aby, povedzme, tiež išli takom Poviem to veľmi cestou. jednoducho. Byť človekom s veľkým čo? Byť oddaný Pánu Bohu. A pevne si za tým stáť. Vo svojom vnútri si za tým stáť. Mnohí, vieš, demonstrujú svoju duchovnosť pred ľuďmi. Netreba ju demonstrovať pred ľuďmi. Demonstruj ju pred samým sebou. Demonstruj svoju duchovnosť. Odvahu pred šajtanom. To je dôležité a to Allah ocení. Ale keď je to chvastanie, keď je to pred ľuďmi, to sa démoni zabávajú. Nič viac. To Boh neocení. Boh cení vašu lásku a vašu oddanosť. Igor Mikhailovič: Ale keď ľudia nevidia svoje hriechy, keď žijú a hovoria, že aj život majú pohodlný, že aj vzťahy s ľuďmi okolo nich sa rozvíjajú dobre, o čom to svedčí? Svedčí to o tom, že človek sa momentálne. Nikam nehýbe. Vieš, že to ako loďka v prístave, stojí si v tichom bahne a čaká, kým zhnie jej drevo, aby sa proste potopila a zostala na veky v tomto bahne. Človek musí byť ako loď s napnutými plachtami uprostred mora, ale musí jasne vidieť cieľ a vtedy príde k tomuto cieľu. Áno, môže sa smietať na vlnách, áno, v živote môžu byť púrky, Áno, to je tiež zaujímavé, priatelia. No čo je to za život bez vln, bez otrasov? Je to tak? Práve na to je život, aby sme sa aj tu nahltali do plna. Vtedy oceníš duchovné. Ale stáť v prístave, keď je všetko v poriadku, to je dohoda s diablom. On sa nedotýka teba, ty sa nedotýkaš jeho. Lož, klamstvo. A vo vnútri čo? A vo vnútri ticho. Ani sem, ani tam. Ako by si ani satanovi neslúžil, pretože ste sa dohodli. Ale ako by ani k Bohu nejdeš, pretože to nepotrebuješ. Už teraz ti je dobré. A ide o to, či ti bude dobré potom, ak sa dohováraš s so šajtanom. Všetko je jednoduché. Všetko je veľmi jednoduché. Sloboda voľby, daná Bohu. Vážte si ho, priatelia. Igor Michajlovič, ďakujem veľmi pekne za také inšpiratívne príbehy, pretože mnohí ľudia majú taký dojem, že keď som mal taký ťažký život, mágia, vezenie a tak ďalej, tak som asi slabý ako osobnosť. Ale je to naozaj tak, hovorí tak, to o slabosti človeka. preto poviem, áno, ako osobnosti. toto hovorí o slabosti osobnosti. A čo nie je to tak? Ak človek prežíva vnútornú slabosť, ak sa, prepáčte, vyčerpáva minulosťou, je to silná osobnosť? Jednoduchá otázka. Samozrejme slabá. Ak ho démoni minulosti dodnes otravujú, ak minulosť dominuje nad prítomnosťou, ty, priateľ môj, sa pripravuješ o budúcnosť. Preto sa treba stať silnou osobnosťou. A čo je to silná osobnosť a slabá? Povie mi to niekto? Čím sa odlišuje silná osobnosť od slabej? Silou lásky. Silou lásky, to je pochopiteľné. Odvahou vzdorovať tú systému. Odvahou vzdorovať, to je pochopiteľné. Mať znalosti. Vieš, sú veci a je ich veľa. Takzvaných vedcov z náboženstiev. Rôznych náboženstiev. Poznajú každú čiarku, každé písmeno, môžu ti zopakovať všetko, čo je niekde napísané, na spameť. Ale sú tak ďaleko od Boha, vieš, Poviem to tak, ako ja od baletu. Čím sa teda líši silná osobnosť od slabej? Aký je medzi nimi zásadný rozdiel? Správne. Bol by som rád, keby nám to povedali priatelia. Tak, priatelia, ak viete, napíšte. Potešíme sa však. A nakoniec by som sa chcel ospravedlniť za to, že v našej dnešnej relácii počujete cudzie zvuky. Nuž, vynútené okolnosti. Však... Ďakujem veľmi pekne za ďalší príklad toho Igor Micháľovi, že nám to neprekáža v pohybe. Nič neprekáža. Žiadne cudzie zvuky nikto a nič nikomu neprekáža. O to viac, že toto všetko je dočasné, rovnako ako naša existencia na tomto svete. Takže ďakujem, priatelia, za pochopenie. Jednoducho, poďme ľúbiť jeden druhého. Ďakujem. Obrovská vďaka, Igor Michalovič. Ďakujem vám.